kilometry naše cesty, ale zaznamenal som to pohybom mojich rúk, ktoré boli na knihe, ktorú som nevedel čítať, nemohol som sústrediť na tie slova, pretože strašne ich mykala, vieš. A potom som zistil, že neviem prehodiť do tretia, alebo stupňa rýchlosti. Preproste, my tu robíme rozhovor, rýchlosti do základní sa mi prijeti neskôr. Takže mám chceli chať ďalej. Takže proste, neviem, dosť to pohľad mojou psychikou a teraz neviem, ako môžem pokračovať v mojej situácii. Aha, takže stala sa porucha na pravidelnom stupni číslo 3. Ako by ste mohli riešiť túto situáciu? Ako by ste pomohli pánovi šoférovi pri oprave tohto mechanického systému? Riaditeľ firmy Opravmajster by som vedel zaručiť bezpečnostný servis do 13 hodín, takže zajtra, my sme jedna z najkvalitnejších firm vlastne na Slovensku a nikde sa neponáhľame. Takže nie, my si dávame na čas, pretože nám ide o kvalitu, nie o kvantitu, hej. Stačí opraviť jeden autobus, ktorý bude plne fičať ako dva, ktoré sa porušia v hlave, hej, takže takto. Aha, takže ako zastupkyňa Spojenej školy v Modernom Kameni vám môžem teraz povedať, že sme vybrali najlepší autobus, ktorý bol možný v tomto našom vlastne školskom systéme. Bol vlastný, pretože je kríza a museli sme dostaviť najlepší autobus. Vyskytla sa chyba prevodom stupni číslo 3. Neviem, aké to bude mať následky. Myslíte, že táto cesta bude úspešná a dostavím sa do Bratislavskej Petržalky? V mene zástupkyne riaditeľky, ktorá zastupuje riaditeľku, by som vedel vám odpovedať veľmi kladne, takže by sme sa vedeli dostať do tej Bratislavy za 2, 3, 4 hodinky po 2 hodinách opravy, takže nie je problém. Aha, ďakujem vám pekne. A čo váš program na službe, už máte dohodnuté, alebo je to súvisí to s týmto autobusom, že porucha tohto autobusu môže vyskytnúť nejaké problémy na našej službe, že program bude meškať a potom zmeškáme autobus na Bratislavu? Nie, my sme už sa dorozumeli s Karosou VOS, že by vedeli doručiť nášho tajného hostia Johnnyho Deppa, to sa nemá hovoriť, na scénku, ktorá sa bude nazývať Titanic, opustíme veľmi rýchlo. A hlavne pokračovanie Titanic, čo sa v skutočnosti stalo. Áno, je to natáčané podľa skutočnej udalosti, ktorá sa naozaj stala. Vo všetkej počasnosti vám môžem povedať, že budem mať stedný povedať. Jasné. Chráňme vaše digitálne svetlo. Je to nový antivirus systém 5K, je to dobrý spolahlivý systém? Viete čo, ja mám mágiu, takže vám neviem odpovedať na komplikáciu. Ďakujem pekne, čo hovoríte na možnosť riešenia tohto problému, že autobus je možné ho potlačiť, akože zaradiť neutrálnu rýchlosť a pokračovať. Je tu tohto fyzicky schopných chlapov, ktorí by vedeli dostaviť tento autobus z bodu A do bodu B na Bratislavské námestie. Viete čo, nakoľko zhodou okolností je náš šofér maďarskej národnosti, tak veľmi sa s ním nedokážem skomunikovať a keď mi hovorí Ištenem Haplatoda a takéto niečo, tak viete čo, ja potrebujem prekladateľa, nakoľko má Kristia Trková, inžinierka Spojenej školy v Ružomberku pri Václave, tak veľmi sa neviem skontaktovať, je to komplikované. Fajn. Takže tento konflikt, ktorý nastal medzi Slovenskou republikou a Maďarskou, môže vyvolať nejaké medzištátne vzťahy, akože môže to viesť aj ku krachu eura? Viete čo, ja nehlasujem SNS, áno, ja so Slotom nezdielam tento názor, že on je proti Maďarom, áno. Nech si tu žijú, hej, ani proti Rómom nemám nič, hej, to není problém, hej. Len proste, akože mali by sme sa vedieť komunikovať, nech si žijú, ale nech vedia po slovensky, áno. Len k tomuto toľko. Ďakujem. No, toto bolo trošku šťastie rasistickej, akože... Nie, to nebol rasizmus, to nebol rasizmus. Nehádajte sa so mnou, neskážte mi do reči, hej? Dobre. Pán šofér, vidím, ako môžete vidieť, určite rieši problém psychický, ktorý nastal na ňom, je napnutý, či vidíte to? Ruky má spinavé od mazacích vazelín. Ja vám poviem takto, že on je rodič 3 detí s 13 vnúčatami a on pracuje ako šofér, mechanik, fajčiar a jedno s druhým, áno, a on nezarába toľko, aby vedel živiť toľko detí, takže preto sa skláňam k jeho potrebe zarodiť. Máme si pobrať veci? Takže táto situácia vlastne vytvorí manko na jeho mzde, tento mesiac, myslíte to tak? Áno, on dostane nejaké načasy a nejaké percento z našich výdavkov pôjde aj k nemu, áno. Ako vidím, že nosí kombináciu John Deere. Je to značka známa, vytvoril to John, ktorý sa volal Deere. Pôsobil na farme a založil prvé stroje obrábajúce poľnohospodárske pôdy. Áno. A tieto stroje slúžia nám dodnes. Áno, toto môžem potvrdiť. Myslíte, že tieto techniky akože by nás mohli dopraviť do Bratislavy? Viete čo, nakoľko je
zelená in, tak ja si myslím, že by zvládla túto problematiku a dobrý deň. A myslím, že to obstane a úspešne sa dostaneme do Blaj, hlavne aj naspäť, takže ja nevidím v tomto problém. Nechápem, kam ty mierite týmito otázkami? Aha, tak pardon. Chcete použiť nejaké alkoholické omamné látky na... Pri najhoršom tento bicykel, ktorý ide okolo teraz. Dobrý deň. Myslíte si, že omamné látky pomôžu na to? Zabudli na túto strašnú a nehúroznú nehodu, ktorá sa stala. A zabudnite na to, že proste SAD zvolen skrachovali v tomto systéme a musia nám niečo preplatiť, nejaké tie finančné prostriedky. Viete čo, ja som veľmi skromný a úprimný v tejto problematike a som si vypil eurom. Kvôli tomu, že je to nový alkohol, ktorý prechádza trhom, takže sa musí nejak zabývať v tomto trhu, ktorý je slovenský veľmi nadaný, čo sa týka alkoholu, takže som si štrngol 2 polky, hej, a dám si aj s vami, ak chcete, ale to není problém, hej. Ale myslím si, že dokážeme ostať v tejto probléme, hej. Takže ďakujem za krásny rozhovor s Matúšom Očkom a odozdávam slovo do štúdia. Jarka, máš slovo.